Juraj Jakubisko sa narodil v dedine Kojšov na východe Slovenska. Jeho najbližší sa správu dozvedeli od manželky Deány, s ktorou žil roky v Prahe. Najznámejší slovenský režisér za svojej kariéry nakrútil desiatky hraných i dokumentárnych filmov. K jeho najznámejším dielam patrí Tisícročná včela, Perimbaba, Nevera po slovensky, Nejasná správa o konci sveta či veľkofilm Bátory. Jeho posledný film Perimbaba a dva svety je už hotový, no na svoju premiéru ešte čaká. Mal si ma doopatrovať na staré kolena a ty odo mňa utekáš. On bol veľmi hravý a mimoriadne talentovaný človek a pozorovať ho, ako mu tá hlava pracuje, ako všetko vymýšľa. Aj keď som pozeral jeho denníčky, ktorými je on známy, ktoré si on kreslí a píše, to sa nedá opísať, to taký človek tu nie je. Juraj bol nielen najgeniálnejší slovenský filmový režisér, ale určite režisér svetového formátu. Ťažko sa hľadajú slova, lebo som s ním spolupracoval 45 rokov. Tvrdili, že som jeho dvorný kameraman, čo asi aj bola pravda, lebo som s ním nakrútil 7 hraných filmov. Pre jeho osobitý filmársky štýl si vyslúžil prezývku Slovenský Fellini. Vyznačoval sa výrazným výtvarným cítením a vyhraneným autorským rukopisom, označovaným ako magický realizmus. Zanechal po sebe veľké filmové dedičstvo, ktoré, no, neviem, či ho niekto v najbližších rokoch bude vedieť prekonať.